Ak by som mal dneska len 200 eur a práve by som začínal, do týchto ETF fondov by som tieto peniaze rozdelil. Ahojte, moje meno je Dušan a vy vítajte späť pri novom investičnom videu. Dneska sa budeme baviť o tom, keby som znova začínal a mám len 200 eur, ako by som ich rozložil. Od každého možno z okolia počúvate, že nemá peniaze, potrebuje 1000 eur na to, aby investoval, musí byť milionár, aby sa to vôbec oplatilo. Nie, nie je to pravda. Musíte začať tam, kde ste a pokiaľ máte naozaj len týchto modelových 200 eur, tak ja vám presne ukážem, do akých ETF fondov by som to posielal. 200 eur je taká suma, kde by som absolútne neriešil výber jednotlivých akcií, kryptomeny a nejaké iné projekty a rozkladanie do viacerých správcovských spoločností a fondov. Je to proste príliš nízky kapitál, samozrejme pre niekoho to môže byť veľa peňazí, ale na začiatok potrebujete mať veľmi jednoducho rozložené portfólio, diverzifikované a samozrejme pasívne, aby ste sa o to nemuseli starať. Takže minimálne poplatky, veľmi jednoduché a transparentné, najlepšie cez nejakého brokera, úplne minimálne poplatky a s nejakou minimálnou aktívnou správou. Jednoducho 200 eur posielam mesačne formou DCA do týchto ETF-iek. Týchto 5 ETF-iek som aktuálne vybral. FTSE All World. Svetoznámy index, ktorý obsahuje 3600 akcií. Do tohto by som posielal 50% z tej sumy, to znamená 100 eur. V rámci toho nakupujete celý ten trh. Máte tam nielen Ameriku, samozrejme tá Amerika je tam najviac zastúpená. Je to aj z toho princípu, že to je najväčší kapitálový trh na svete a jednoducho sa tomu nejako nevyhneme, aby sme neinvestovali do tej Ameriky. A máte tam aj rozvíjajúce sa trhy a aj nejaké iné ekonomiky. Zvlášť by som dával 15%, alebo teda druhé ETF 15% Europe's Stocks 600, teda vlastne 600 najväčších európskych firiem. Máte tam tých najväčších európskych gigantov, ako je LVMH, SAP, Nestlé, Novo Nordisk, povedzme Rheinmetall a podobne. A je to práve aj sádzka na tú Európu, že povedzme bude nejako dobiehať v rámci tej ekonomiky aj tú Ameriku, aj tú Čínu, Japonsko, aby povedzme nezaspala tú dobu, ako Európa povedzme poslednú dekádu zaspáva na svojich vlastných chybách, ale o tom možno zasa na nejaké iné video. Tretie ETF, kam by som poslal zasa 15%, je Russell 2000. Dať priestor mladým, dravým firmám, je tam vyše 2000 firiem. Dneska sa každý snaží hľadať nejakú Nvidiu, nový Palantír, ale práve sa to deje v týchto malinkých firmách s tou menšou až strednou kapitalizáciou, ktoré dokážu rásť o stovky až tisícky percent. Takže lepšie ako investovať do tých individuálnych akcií, čo je veľmi zložité a nemusí to úplne fungovať a je to ďaleko zložitejšie ako nakupovanie rôznych Microsoftov, Adobe a týchto kvalitných firiem, ako keď kupujete mikrokapy alebo smallcapy, tak radšej by som tam išiel formou tohto ETF-ka. Štvrté ETF-ko, kam by som posielal 10% z tohto vkladu, je Emerging Markets. Práve keď nechcete investovať povedzme do Číny, do Afriky, formou nejakých individuálnych akcií alebo stokov a nie úplne vždy je to jednoduché, že nemusíte tam mať ako retailový investor prístup sa dostať na tú burzu, tak najlepšie nakúpiť takéto ETF a máte tam presne Brazíliu, teda alebo Južnú Ameriku, Afriku, Čínu, Indiu a práve demograficky sa to oddeluje od toho západného trhu a môže to byť zaujímavé v rámci 15-20 rokov na nejakú potenciálnu návratnosť. No a posledné, čo by som tam zaradil, je Nikkei 225 a to je práve japonský index. A za mňa je Japonsko veľmi zaujímavé aj tým, že povedzme 30 rokov tam tie akcie spali v určitom období a povedzme tých posledných od covidu sa to trošku prebudza. Je to aj z toho princípu, že tie japonské firmy sa trošku viacej snažia ísť tým investorom na ruku, že snažia sa už robiť aj nejaké buybacky, byť viacej transparentný, lebo ono zvykom japonských firiem bolo mať obrovský balance sheet, veľa cashu a keby niečo, že keby sa niečo udialo a jednoducho neinvestovali tie peniaze efektívne, nevracali to akcionárom a práve teraz trošku otáčajú to kormidlo a snažia sa ísť na ruchu tým investorom a práve cez tento ETF fond môžete mať presne
pozíciu na firmy ako je Nintendo, Sony, Toyota a ďalšie technologické a priemyselné giganty vlastne z Japonska. Takže toto je 5 ETF fondov, do ktorých by som investoval ja, aj konkrétne nejaké to rozdelenie. Samozrejme percentuálne rozdelenie by som nechal na vás. Možno práve budete prekvapení takto k záveru videa, prečo som tam ja ale nedal S&P 500, Nasdaq 100 alebo Dow Jones. Že ono v tom pomere, keď dáme tie FTSE Overall a dáme tam práve tých 50%, tak povedzme z toho fondu tvorí 70% možno práve tá Amerika a taká kombinácia toho S&P a Nasdaqu. Samozrejme môžete pridať aj tieto fondy, za mňa je Amerika to najlepšie, čo môžete vlastniť alebo mať v tom portfóliu. A toto je niečo, keby som to staval ja dneska niekomu alebo celkovo povedzme svojmu synovi, tak takto by som napríklad postavil jednoduché ETF portfóliu. Povedzte mi vy svoj názor, zdieľajte v komentároch, ktoré ETF by tam možno nemalo byť, ktoré by ste tam pridali, ako by ste to rozložili, aký je váš vlastne pohľad na takéto portfólio. Ja vám ďakujem za pozornosť a ak nechcete, aby vám utieklo ďalšie investičné video, podporte môj kanál, dajte like, dajte odber, zdieľajte to medzi priateľov a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.